Dnes uvidíte trable z klímu. Čaká ma 14-hodinová cesta do Isfahanu. Venku je 41 stupňov a po pol hodine jazdy prestala aj klíma. Zjednotený s Mohamedom. Nový zestri. Are you free? Hello, very good. A nejaké ty pokrmy. Let's go. Takže je 15.5. 23. ráno, 4 hodly tam. Dneska je taký deň, že sa balím, za hodinu mám odchádzať a ideme do Bandar Abbas lodou a potom z Bandar Abbas autobusom do Isfahanu zameniť penáze a z Isfahanu zrejme do Tabrizu. Dneska tu bude taký cestovateľský deň. Neviem, či vôbec aj toto video vydám, nejaké tam budú zábery a čo sa dneska stane. Tu už si radajkujem jak pán. K tunčíkovi jediné rajčiny. A ja to idem dojesť, pobaliť sa. A opúšťame ostrov Hormuz. Tak toto je ten dvor, ktorý som včera večer nenatočil, lebo tu sedeli tí policajti. Ja som si to viem vyvesiť a ukážem vám, jak vyzerá nádvory, alebo dvor, kde bývam. Nesel som to tam moc natáčať, sedá tam policajti. Smile. This is the gift for you. Gift for you. My dad gave me this to gift someone. So, okay. Thank Okay, you. it's for you. Thank you. No problem. Okay. No, zvláštne pocity. Opúšťam ostrov Hormuz. Asi najlepšie miesto v Iráne, kde som bol. Tie ostrovy boli nádherné, aj Kešm, aj tento. Krása. Idem naspäť do vnútrozema, no, na posledných 7 dní. A ja už prichádzam do prístavu, toto tu asi nebudem kamerovať, bývajú tu policajti, takže nebudem nič riskovať. Tak ja už čakám, za pol hodinu mi má ísť lot. A ja som teraz v prístave. Strašne je teplo. A ja som si zebral 3 čierne trička, jedno bíle. Rybičky sú tam vidieť? Nie, henty dve. Prístav na ostrove Hormuz. Nechce sa mi tam čakať, nie je tam žiadna budova vyklimovaná. Čaká sa takto venku, takže to som tam nehal veci a povedal si, že môžem si ešte natočiť voľaké zábery alebo lode alebo vodu. Idem tam, nechcem tam dlho nehávať tie kabele. A navyše tam sedá aj policajti, takže to nechcem tam natáčať. A tu mám lístek, stal 7 € z Hormuzu do Bandar Abbas. Tak ja som normálne sedel medzi ostatnými cestujúcimi a došli ma zebrať a dali ma tuto pri kapitána lode. Pýtam sa ze srandy, že VIP miesto, že áno. Nebude tam asi vidieť žiadny jeho výhľad, ale ešte jedna vec ma zaujala.
Hormuz je ostrov trávy, ktorú som tam občas teda cítil. No a jak tu sedím, tak som zbadal, že či sa náhodou do Bandar Abbas pre veľkého kamaráda neveze balíček. Môže byť. Igen, kosár. Te szóval nem derbe, kosár. Takže ja som na autobusovej stanici v meste Bandar Abbas. Došiel som sem z ostrova Hormuz. Vystúpil som z lode. Zabral som si sem taxík na autobusovú stanicu. Ideme sem do chladečku. No a jak som vystúpil z taxíka pred autobusovú stanicu, tak ma hneď jeden pán zebral, asi k teda jeho spoločnosti, že kam idem, a hovorím, že Isfahan. Platil som 10 € VIP, teda lístek VIP autobusom. A bude to 14-hodinová cesta, takže idem 14 hodín z juhu severnejší do Isfahanu zameniť asi 250 €. Je 12:00, ide mi to o 16:00 a v Isfahane budem teda až dobre rátam ráno o 6:00. Písal som si s tým chlapom, čo si mám u neho zameniť penáze, povedal teda, že o 6:00 ma bude čakať na autobusovej stanici v meste Isfahan. Ešte jedna informácia, jak som si kúpil ten lístek na autobus, tak som si išiel sadnúť medzi normálne čakajúcich ľudí a tí páni v tej kancelárii tej konkrétnej spoločnosti mi povedali, nie, ostan tu sedieť s nami. Dobre, jeden tam jedol voľakú sladkosť, tu mi porad dal, že ne, nechaj si celé, že som si išiel odlomiť. A tam sedím, hrám sa na telefóne. Mám tam teraz veci odložené, bol som sa najesť. Takže toľko, Bandar Abbas. Som tu posledné 4 hodiny a smer Isfahan. V Isfahane teda zamením penáze. Dúfam, že teda všetko pôjde hladko. Stričko bude čakať na autobusovej stanici, ak sme dohodnutí. Zamením penáze a hneď sa pôjdem opýtať na ďalší bus. Ešte severnejší. Neviem, aj z toho najväčších miest, najsevernejšieho, Tabriz. Je tam ešte kurdské mesto Sanandaj sa tuším volá, a to by som chcel, keď tak, možno ešte tam sa zastaviť a ísť tam pozrieť. Strička tu očú voľakoho vypráva, tak ma bol skontrolovať. Takže možno Sanandaj zastavím. Radili mi tam, že sú tam pekné hory a sú to Kurdy. Takže uvidím, jak budem na tom časovo. Rozmyslím si to. Teraz proste idem do Isfahanu a to je najbližší plán. K tým Kurdom. Kurdi sú najväčšia menšina na svete, ktorá není uznaná ako štát a žijú prevažne teda Irán, Irak, Sýria, Turecko. Ja som s jedným Kurdom robil v Holandsku, volal sa Sherzad. Extrémne dobrý človek. Píšeme si do dnešného dna. Dobrý chalanisko. Teraz potrebujem ísť na vecko a idem sa ešte pokúkať túto po obchodu. Mám kopu času. Najradšej by som sa okúpal teraz. Idem pozrieť, koľko je stupňov, lebo je strašne teplo. Je 13:07, 40 stupňov. Bez srandy mi ukazuje 40 stupňov. Tých 40 stupňov je ozaj cítiť. Je to tak, Šarkan? No a v 40-kách sa najviac odporúča chodiť po slnku. Takže to teraz robím. Juraj, to je strašne zdravé. To je zdravé. Hasbi Allah. In the name of God. In the name me? Má byť asi in the name of God. V mene Boha.
Neviem, na predošlom bolo in the name. Toto neviem, čo je in the name of God. Idem si to preložiť, či to volá, čo znamená in the name. Name není slovo. Není. Má tam chybu stričko, no. Autobusy. Kokos môže volať do autobusmi slipky prevážať? A však asi môže. Dúfam, že to tam bolo vidieť, lebo sú v takej čírnej prepravke. Stričko tam nám nakričal potom, že nemám tie slipky nahrávať. Jaj. Čaká ma 14-hodinová cesta do Isfahanu. Venku je 41 stupňov a po pol hodine jazdy prestala ísť klíma. Keďže som tých 200 zmiznutých eur nenašol, musím ísť do vyše 800 km vzdáleného Isfahanu, kde sa stretnem s mojím kamarádom Mohamedom, ktorý mi zamení 250 eur, z ktorých budem posledný týždeň žiť. 4 hodiny cesty sú za nami. Po prvej pol hodine prestala ísť klíma. Venku bolo 41 stupňov, v autobuse asi to isté. Pohode. Teraz sme zastavili, kúpil som si vlaky blbosti a taký pán sa ma pýtal, že odkiaľ som, hovorím, že Slovensko. Taký 40-tník. Išiel do obchodu a kúpil mi bagetu. Hovorím, že mám v autobuse jedlo, díky. No. Pán. Šarkanovi som dal kúsek na nuku a nescel. Nehal ho len na zemi. No a dobrý je, čo? Takže ja už som v Isfahane, je 7:30, som tu už hodinu. Tuto sedím a čakám na môjho kamaráda Mohameda, až si dobre pamätám to meno. A ideme zamínať penáze. Ja to cez Revolut pošlem jeho kamarádovi, ktorý býval v Holandsku a oni už sa potom voľako vyrovnajú. No a pôjdem potom po výmene na stanicu si sadnúť, opýtať sa, zistiť, kedy idú najbližší a kam autobusy. Opýtam sa na Mashhad a Tabriz. A ešte k tej ceste autobusom trvalo to 14,5 hodiny, myslím, cca. Aj s prestávkami, aj nás zastavili policajti, vyhádzali všetky batožiny a nás poslali ven z autobusu. Boli tam malé deti, asi 3 a 5 ročné, ktoré sedeli cez uličku vedľa mňa. Kričali, plakali. Robili tam bordel, vysypali tam čipsy, žuvačka tam bola na zemi. Jedno z tých decek sedelo za mnou a ja som si vyzul topánky, však nebudem 14 hodín v topánkach tam sedeť. A išiel som sa postaviť a na chrumky som vstúpil. 16:30 sme vyrazili a 17:00 sa pokazila klíma. No a venku bolo 40 stupňov. To bolo neuveriteľné. Nerozumel som im ani slovo, aj sa tam vadili se šoférom. Ja som bol taký mokrý. Šofér fajčil v autobuse. Boli tam aj malé decka. No fajčil v autobuse normálne. A potom tú krabičku vyhodil cez okno. A písal som jednej babe od auto z Iránu, ktorá ví anglicky, že jedna vec má sere na Iráncoch, že ozaj všade sú sáčky, fľaše, bordel, vyhadzujú to. Stričko si na jednej autobusovej stanici kúpil keks a normálne na pohodu ho vyhodil na zem. Ten obal. A písal som jej, že prečo sú takí bordelári, že prečo takto ničia prírodu a zahádzajú to a napísala mi, že I don't know. Ja neznajú. Celý sa šúpem, jak som bol spálený. A ešte vám ukážem moje posedeničko popri tom, čo čakám na Mohameda. Takto si tu chillujem na pána. Dobre, písal mi, že by mal dojsť cca za 40 minút z domu
ale 40 minút už prešlo, asi ide pešo. Aj som mu posielal také video a odpísal mi, že OK, tu sú inak konverzácie s ním. Všetko píšem cez prekladač. Jakú ružičku. Jaké emoji mi poslal, to je pán. Mám ho uloženého, že Money Change Isfahan. Myslím, že sa volá Mohamed. Mohamed. Je to rozdiel. Michal, Michel, Michul, Michil, Michol. Nespal som, no moc. Ideme pozrieť, koľko je hodín a koľko je stupňov. 16. mája 7:40 meste Isfahan. 25. Tak mal som 40-ky, no toto je pre mňa pohode. A ideme na raňajky. Mohamed. Breakfast. Namajame. Hello. Tak som vysfahaný na raňajkách, peniaze zamenené a aj s mojím zmenárom sme išli na raňajky, ale to chcem povedať, že som na veckách a toto som ešte ozaj nevidel. Neprestáva prekvapovať Irán. A ešte k tomu Mohamedovi, čo mi zamínal peniaze, tak ma dokonca hodil aj sem na autobusovú stanicu a mi zaplatil raňajky, nechcel nič. Frajer. Tak toto sú vecka na stanici v Isfahane. Mužské konkrétne. A akurát ich umývajú, takže musím čakať. Takže je akurát 10:30, ja mám kúpený lístek, odložil som si batožinu. Ide mi to o 8 večer. Kúpil som si takúto banánovú zmrzlinu z čokoládu, takže mám čas. Mám skoro 10 hodín čas a potom asi v takých 13 hodín pôjdem. No, krásny život. Takto sa strácajú dny. Som tu posledný, ani nie týždeň a dneska, včera som iba precestoval. Čo už? Ideme do Tabrízu. Poviem pozrieť ubytko voľaké. Tuto mi musíte napísať, čo je za rybu. Takúto bílu som ešte nevidel. Prešiel som celú túto autobusovú stanicu a okrem míst, na ktorých sa sedí na stoličkách, sa proste inde vyspať nedá. A ja som celú tú cestu som prespal možno tak pol hodinu za 14-hodinovú cestu. Takže som spravil jednu vec, našiel som tu hotel na autobusovej stanici a povedal som mu moju situáciu, že sa chcem len prespať a osprchovať. Povedal mi teda, že hotel stojí, ukazoval mi teda aj cenník, že 22 €, ale dal mi to za voľakých 14. Takže mám 8 hodín do odchodu autobusu. Inak by to boli zbytočne vyhodené peniaze, ale ozaj mi hlava nepracuje jak má, potrebujem sa vyspať a osprchovať hlavne. Idem na to. Tak ja som dal check-out na hoteli, fajnovo som sa prespal, asi 4 hodiny, osprchoval som sa. A teraz som v reštike, za hodinu mi to ide do Tabrízu, 13-hodinová cesta. A dal som si toto.
Dámy a pánové, ak som zvedavý, je to tuším jahnace maso, kuracie maso a zelenina. Dám si kúpiť ešte volačo na cestu, voľaké jezda. Ráno okolo 9 by som mal byť v Tabrize. Tam má voľaký taxikár, hádam, zastaví, alebo si nájdem taxikára a pôjdem a povím mu, nech má záveze na hotel voľakam. Nie, drahý. Videli ste ten obrázek z telefónu? Sledujte, čo mi donesli. Kde je tá zelenina? Nejak však je to pohode. Dal som za to 3,50. Aj menej, 3,30. Všetko som spapal. Všetko som spapal. Spráskal som to za pol hodinu, mi ide autobus. Spravil som si nákup na cestu, sú tam 4 také malé juicy, voľaké čipsy a tak, ale kúpil som si na nuk napodobneninu Snickers. Dominikers. Som tu, práve som dorazil do Tabrizu, autobusová stanica. Cesta trvala 14 hodín a je tu famóznych 18 stupňov o 10:30, takže fakt paráda, žiadne peklo. Idem si asi tuto kúpiť jesť a zavolám si taxík na ubytko. Mám z toho dobrý pocit, no, som na severe Iránu pod Azerbajdžanom a Arménskom. Takže úplne iný kraj. Dal som si ani neviem čo, ukazoval som mu na obrázku, že chcem voľačo a podal mi, že to nemá. Potom som ukázal druhé, tam mi hovorí, že tam boli 2 masa na obrázku, hovorí, že má len jedno. Tak som si dal voľačo tretie, čo tam bolo a neviem ani čo to je. Ten bol hladný. Let's go Tabriz. 2 dny by som tu mal ostať. Potom ďalej, neviem. Toto je ten podnik, tá reštaurácia, autobusová stanica. Toto je to posedeničko, ja som tam došiel donútra s kabelami, ale musel som si sem sadnúť, čak toto je vynikajúce. Bože, strašne tu je dobre. 18 stupňov, to je... Hovoril som to akurát vedúcemu, že porovnaný s Hormuzom a s Bandar Abbasom, kde bolo 40. Joj. Mám 2 možnosti teraz, čo sa týka prepravy na hotel. Buď si zavolám Snap, tú aplikáciu, kde ma to vyjde voľakých 70 centov, ale neviem, či sem môže prísť, keď sú tu autobusy. Ja sa zvolakám chodí s tými kabelami a oni sú takí, že ty tam zadaš adresu a oni presne nedojdú. Oni dojdú 20 metrov alebo 30 alebo cez druhú stranu cesty alebo inak a potom ti začnú vyvolávať, že kde si. No a ja im nerozumím. Takže to je prvá možnosť, že tu sa hľadať s tým šoférom, alebo druhá možnosť je, že to je veľa taxikárov, fakt, že veľa taxikárov. No a tí ma zeberú za 2-3 eurá. Plus ešte jedna nevýhoda. No to prvé cez ten Snap, tam mám už zadanú lokáciu hotela, čiže tam by som to len ťukol a presne by ma vysadil predného. Ale takto tomu taxikárovi zase musím ukazovať tú adresu a oni sú takí, že poj, jasne vím, kde to je a potom blúdi a pýta sa ľudí. Uvidíme. Najem sa a uvidíme. No prišlo mi to. A je to nejaké, myslím, že hovadze. Idem na to, som hladný po tej celej ceste. Tak není to hovadzina. Typnite si, čo to je. Je to jahnace, ale vynikajúce. Fakt výborné. Si kamarátska? Chod sem, poj. Čo ti dám? No chleba nebudeš už asi. Cibulu vôbec. Staničný kocúr.
Čo keď je autobusár? Si autobusár? Musel som si to dať ešte raz, aké to bolo dobré. Dal som mu kúsek chleba, myslel som, že to nebude jesť. Ale asi je hladný, no. Čo, dobrý? No čo, myslíte, že tu nájdem taxík? Je to tam, som ubytovaný v meste Tabriz, dal som 12 € za 2 noci, akože 6 a 6. Je to malá izba, ale stačí to. Napomína ten výhľad. Parádny, konečne bol aký výhľad. Nice, idem si pospať, ideme pozrieť koľko je hodín, 12 presne. Presne 12 idem pospať a na večer vybehneme do mesta. Je tu vynikajúce počasí, idem pozrieť teraz koľko je stupňov o 12. 21, to je vynikajúce. A tak vidíte to za 6 € na noc, televízor, klíma. Kera, ešte neviem, jak sa zapína. Prečo nenikne voľaký ovládačík? Chladnička, myslím, že tam bude jedna voda, typujem. Čo? Ani voda. A čo sa často v Iráne nestáva, to postelné prádlo, strašne pekné voná. Jak sa tu idem porad vykotiť? Oh. Dobre. Zabudím sa a pôjdeme na ten Tabriz večer. Idem si pospať. Dobre, ja som sa ako tak prespal, aj keď mám stále tuším kruhy pod očami. Poďme spraviť nového človeka ze seba. Poďme sa dať ostrihať, kúpiť si volačo na večer jesť a nás pak na ubytko. A ešte pobehám po meste, ale zajtra pôjdeme tak vácej do hĺbky. Maginam.g, aspoň raz za život. Hned vedľa hotela mám to kaderníctvo a už som tu, takže ideme na to. Hello! Hi. Are you free? How are you? Hello, buddy? very good. Here Okay. you are. Okay. No, just kidding. I wanna this. Okay. Is it okay or Don't worry. like this? Okay. Okay. What's your name, buddy? Mikhail. Mikhail. Yes. Nice to meet you, Mikhail. Nice to meet you. And yours? I'm Said. Said. Beautiful name. How long you cutting hair? 15 years old. Okay. Wow. This is good. Yes. It's good.
teraz dobre počúvaj. Typek, čo sa došiel strihať, si najprv chcel umyť hlavu a opýtal sa ho, že kde má šampón. Ja som sa začal smať, lebo to, jak sa to opýtal, mi pripomenulo jedno video. Yeah, this is shampoo. Presne toto. آره شامپو همون شامپو. Hello shampoo please. هیچی هیچی مهمون منی جدی میگم بابا جدی میگم کاری نکردم که همه کارا رو Man, good job. Wow. You have a handsome. Yeah. Close your eyes, please. Open your eyes. Awesome. Thank Congratulations. you. Thank you so much. You're welcome. Wow. I'm happy. Okay, man. Jak by povedal Tomko? Tak nás si mňa v topie. Tu som čerstvo po zestrihu, úplne som sa cítil oštrihaný, vylizaný, vybrušený, ako by som z piči vyšol. Povedal mi, že buď môj host, be my guest. Po anglicky mi to napísal. Potom mu hovorím, že ne, že ja bez toho neodídem. Tak mi napísal, že chce voľaké 2,20 v prepočte. Takže som mu dal 4,40. Mal som mu ešte aj tringot. Nechcel to vôbec, ale pán. Dobre, ja už som v ulicách Tabrízu. A idem nájsť volačo jesť. Takže ďalšiu vec mám splenú. Ostrihať sa v Iráne. Si to pekne odfajknem. Ideme sa nájsť. Našiel som volačo dobré. Tak stričko mi to išiel hore robiť. Dal mi... Čo som povedať, obuvák. Dal mi... Ha? Dal mi... Dal mi otváraček na pivko a že idem si dať fajnové brosky nové. Nech sa napraskám fajnovo. OK. Rôzne kebaby tu má. Pekný podnik. Taký skromný, čistý. A ja sa tu nachnapem. Jak ma vygeloval, to je frajer. Že be my guest, mi to normálne ide do hlavy. Rozmýšľal som, jak som tam sedel, že koľko môže stať takáto barber služba v Iráne. Však samozrejme, že ceny sú tu nižšie, ale ceny sú tu nižšie, ale čakal som, že po akých 7 €, 6, 5.
put it, 1, 2. Hello, put it, 1, 2, put it. Ah, 2, 2, yes. Heli mam nunam aga. Let's go. Mister. Perfect. Okay. Thank you so much. Thank you. Okay. Bászlócsi. Khoda Hafiz. Salam. Nažral som sa jak pán. Bude to problém, nebude? Unot ma Allahy. Dobre, idem do potravín, tam potrebujem obidve ruky, takže kameru skovávam, ozvem sa asi z cesty na spak alebo z hotela. Kvety. Kde boli tí potraviny? Neprešiel som ich. Hen sú oproti. A jak som sa navalal, dobre. Aj títo jedlička mi budú chýbať. Čo máš, Zlatku? Au. Čo? Dáš sa chytiť? Nedáš. Dostala salámik. Dobre, som už na obytku. Rozmýšľam, jak si otvorím pivo. Musím si vymeniť ruky. Tak, to som sa nemohol trafiť do koša. To nemohlo odletieť presne do koša. Tak, toto je čistý profesionalizmus. Čo? To je prenos toto. Pozrieme si, jak to večer vyzerá. Venku. Pohoda.
Thank